Hlavnou črtou a zaujímavosťou sušičky a pračky AEG je najmä to, že s nimi vieme ušetriť až 40% voči bežným áčkovým spotrebičom. Pračka a sušička sú zaujímavé v tom, že si môžeme všimnúť na začiatok zmenu loga, to znamená, že sa tam nachádza samotné AEG a nie Electrolux. Zároveň je to v technológii riešenia bubna, kde sa nachádza oveľa viac dierok, čo je výnimočné a šetrné k bielizni. Taktiež aj veľkosť bubna sa nám zvýšila z 8 na 9 kg a celkový dizajn sušičky a pračky je v striebornom paneli a je podsvietený do čiernej farby, čím sa snažíme priblížiť k moderným trendom zabudovateľných spotrebičov. V tomto prípade vidíme kondenzačnú sušičku a v pračke sú technológia Protex, ktorá obsahuje v bubne viacero dierok a je oveľa šetrnejšia k bielizni. Pribudli programy sú taktiež viditeľné v slovenskom jazyku, čo je taktiež ďalšia novinka. Zároveň je tam aj program jednoduchšieho žehlenia a párnych programov, čo veľmi uľahčuje užívateľom pri žehlení vlastne túto skutočnosť limitovať takmer na nulu.